tak. Povedzme si, jasne, ešte jedný účel. Povedzme si jasne, autodráha. Povedzme si jasne, autodráha. Básen pokračuje a deti si ju vystruhajú zo stromov. To autodráha. Keby vedeli, jak sa to robí. Ináč idú niekam. No. Ich prarodičia sa vyjadrujú súhlasne ku konaniu. Veselé deti, pekné a idú sa prechádzať do ničoho.